Ahoj, moje jméno je Pavel Dvořák a toto je nový díl mojho videoblogu Cesty Čínou. Tentokrát podle dobré, opět do Šanghaja. Tento díl bude trošku jiný než ten předcházející. Je to o životě v Šanghaji, ale o něčem jinom. Je to o šanghajských bicykloch. A samozřejmě bicyklo je tu všade veľa, ale nie tak úplně o tom, ako ľudia bicyklujú, ale o nových mestských bicykloch, ktoré boli prednedávnom uvedené do Šanghaja. V iných čínskych mestách bicykle fungujú tak, ako vo väčšine miest na svete. Sú nástupné stanice, kde si človek bicykel požičia, zaplatí alebo má nejakú tú mestskú kartičku a potom ho používa, bicykluje sa po meste a zase musí nájsť túto stanicu, kde sa bicykly vracajú, tam príde a bicykel vráti späť. V Šanghaji sú nové bicykle. Mají v sebe zabudované GPS. Člověk si jich může vyzvihnout kde chce a může jich nechat kde len chce. Jediné, co mu na to stačí, je mobil. Na to, abyste mohli používat městské bicykle v Šanghaji, potřebujete několik věcí. Potřebujete mít čínský Apple Store v telefóne, alebo teda účet v čínskom Apple Store, ktorý si môžete jednoducho založiť, potrebujete k tomu mať ale nejakú čínsku bankomatovú kartu. Taktiež potrebujete čínsku elektronickú peňaženku, tzv. WeChat a Alipay. A to je v podstate všetko. Otvorím si aplikáciu Mobike. Jedna jazda stojí 1 yuan na pol hodinu. Môžem si pozrieť všetky bicykle v mojom okolí. Tu navidíte, že ich nie je zrovna najmenej. Tieto bicykle sú naozaj dneska už takmer úplne všade. Nájdem si najbližší bicykel, ten si môžem zarezervovať a môžeme si ísť pre ňo. Jediné, čo stačí, je treba odomknúť. Stačí naskenovať priložený kód a bicykel sa odomýka. Bicykel mám odomknutý a môžeme ísť do ulic Šanghaja. Tak, celá cesta stala 1 yuan. Môj bicykel je zaparkovaný a v okolí je množstvo ďalších.